Francúzska elegancia, precízne spracovanie a zvuk, ktorý vás jednoducho pohltí. Toto sú Focal Batis MG. Slúchadlá, ktoré dokazujú, že aj bezdrôtový zvuk môže byť zážitkom bez kompromisov. Focal s týmto modelom stavil na dokonalé prepojenie luxusu a funkčnosti. Čelenka z pravej kože, náušníky z kvalitnej pamäťovej peny a kombinácia hliníka a horčíka vytvárajú pocit ľahkosti aj odolnosti. Je to dizajn, ktorý pôsobí prémiovo ako na pohľad, tak aj na dotyk. Presne tak, ako to Francúzi vedia. Ergonomické tvarovanie zaručuje pohodlie aj pri dlhom počúvaní. Batis MG sú ľahšie, kompaktnejšie a ideálne na cesty. Vďaka Bluetooth 5.2 je pripojenie stabilné a intuitívne. A zvuk si viete doladiť ešte podľa seba aj pomocou aplikácie Focal & Nime, kde je množstvo funkcií a vlastností, ako viete ovládať či tieto slúchadlá, alebo aj ich vlastnosti. Pre mňa výhodou boli aj 3 režimy potlačenia zvuku, tichý, jemný a priesvitný, ktoré sú takou peknou bodkou za tým, ako všetko si viete prispôsobiť podľa seba na týchto slúchadkách. Samozrejme, žiadne behanie ani cvičenie sa s týmito slúchadkami nedialo. Jediné čo, pekne doma v kľude a či už chcem vnímať okolie alebo nie, tak som si to proste iba nastavil podľa seba. Srdcom týchto slúchadiel sú nové horčíkové meniče vyrobené priamo vo Francúzsku a ich zvuk čistý, presný a mimoriadne detailný. A čo ma ešte viacej zaujalo na slúchadkách sú tie mimoriadne basy a čisté výšky. Na to, že sú to bezdrôtové slúchadlá, a dokonca tu máme aj režim USB DAC, pri ktorom je tá kvalita zvuku 24 bit na 192 kHz. Čo už je niečo. A nemôžem zabudnúť na batériu, pretože tá je tu ďalší triumf týchto slúchadiel. V režime USB DAC vydržia hrať až 42 hodín, napojené cez jack 35 hodín a Bluetooth 30. A ak sa vám náhodou stane, že sa vám vybijú, tak za 15 minút sa vám dokážu nabiť tak, že máte ďalších 5 hodín počúvania. To je efektívna batéria. Či už som cestoval, pracoval alebo iba tak doma relaxoval, vždy sa mi dokázali tieto slúchadlá prispôsobiť. Nakoľko ich mikrofóny prinášajú ešte lepšie aktívne potlačenie hluku a čistý prenos hlasu. Takže okolitý svet mi ostal v úzadí a vedel som sa pekne sústrediť iba na hudbu. A nielenže slúchadlá prídu dobre, ale je k ním aj obal, v ktorom prídu a ten pôsobí tiež prémiovo. Balenie uzatvára USB-C na USB-C kábel, ktorý pôsobí tiež kvalitne spracovaný a podobne k nemu je tam aj 3,5 mm jack plus nejaké to povinné čítanie ako pri každom produkte. A cena? 30 000 korún. Ja som veľmi rád, že som si ich mohol vyskúšať a zase mi to otvorilo ďalšie dvere v hi-fi svete, o ktorých som ani nevedel, a to je fakt, že kvalitne sa dá počúvať aj cez Bluetooth a ak náhodou nechcete Bluetooth, tak tu je ten 3,5 mm jack alebo USB DAC mód, ktorý je tiež a 42 hodín batérky je 42 hodín. Takže aby som to zhrnul, Focal Batis MG sú kombináciou špičkovej technológie, komfortu a dizajnu. Zvuk, akustika a štýl sa tu spájajú do jedného výnimočného celku. A ak hľadáte slúchadlá, ktoré vás presvedčia nielen ušami, ale aj očami, tak verím, že Focal Batis MG môžu byť práve pre vás. Ja ďakujem za vašu pozornosť, môžete mi napísať dole do komentáru, čo si vymyslíte o týchto slúchadlách, poprípade aké by som mal ďalej otestovať. Nezabudnite dať odber, nezmeškáte žiadne ďalšie video, plus sa blížime k 10 000 odoberateľom, čo je naša taká méta. Vidíme sa pri ďalšom videu, majte ešte pekný zvyšok dňa. Ahojte.